To, čo by podľa mňa malo v škole byť tá hlavná vec, je udržať u detí to vzrušenie spoznávania sveta. Študenti vlastne debatujú o rôznych témach, rozdelia sa na vlastne tábor, ktorý je za, tábor, ktorý je proti a rozdiskutujú si tému sami. Zoberme si, ako učiteľ vystupuje v triede. Príde, sadnite si, nové učivo, poviem, sem tam si niečo opýtam, spätná väzba, vyskúšam, koniec. Myslím si, že aj študenti to môžu potvrdiť, že si z takéto hodiny odnesú mnoho viac, ako keď počúvajú iba strohý výklad a zapisujú si poznámky. Na Slovensku našťastie je stále veľa učiteľov, ktorých akoby trápi, keď vidia, že študentov nebaví učenie. Cením si, že vôbec sa im dostalo priestoru takéto rozvojové aktivity absolvovať. Viem, že to len v biznisovom sektore ide a že do manažmentu sa investuje hlavne v bankách, poisťovniach a v takých nejakých výrobných spoločnostiach a v školstve na to nie je budžet. Pre mňa osobne je to prvé stretnutie s profesionálnym coachingom, ktorý nás vyučuje, ako sa rozprávať a diskutovať, či už so žiakmi alebo všeobecne komunikácia. Našim zámerom v tomto projekte nebolo nejaký širokospektrálny zásah, naopak vybrali sme si 3 školy, nevybrali sme si ich náhodou, boli to školy, ktoré dostali cenu minulý rok, cenu Trendu za spoluprácu so súkromným sektorom a forma toho ocenenia bola metodická podpora. 2 školenia, jedno školenie vyššieho manažmentu školy a potom školenie ostatných pracovníkov, učiteľov. Pomáha hľadať riešenie. Ja tú metodiku kreujem vždy podľa cieľovej skupiny. Máme síce štandardný materiál, ale vždy závisí od tej cieľovej skupiny. Ani to nie je možno oddelené podľa rezortov alebo podľa zamerania tých firiem či organizácií. Skôr je to o tej dynamike skupiny, o tom, aké osobnosti sú tam, aký je manažment, akým štýlom vedie tých ľudí, či je to direktívny štýl alebo demokratický. Je pravda, že každý funkcionári škôl musia prejsť nejakým funkčným vzdelávaním, avšak taký ten iný štýl, iný pohľad. V tomto projekte je to jednak osobný prístup, vedenie si to zažije na vlastnej koži a môže si to samozrejme vyskúšať, môže si to otrénovať, pretože ten coach simuluje situáciu určitého konfliktu, zahra sa na rozhnevaného rodiča a riaditeľ samozrejme môže na to zareagovať hneď a samozrejme dostane od toho coacha hneď spätnú väzbu. Budúcnosť podpory vzdelávania je v poskytovaní takých dodatočných doplnkových metodických služieb, ktoré nie sú zamerané na formálne získavanie kreditov, ale ktoré poskytujú učiteľom častokrát uzavretým dlhé roky v akváriu toho školského systému, toho školského kolektívu, poskytujú inšpirácie a motivácie z toho reálneho vonkajšieho sveta. Na prvom stupni, v prvej a druhej triede ešte učiteľky sú hravé a diskutujú s tými deťmi, ale postupne prichádza toľko veľa vecí, čo treba prebrať, že sa to začína zužovať na takéto pragmatické a logické, ale nezmysluplné. A ako náhle sa žiak dostáva do role, že môže s učiteľom komunikovať, že môže diskutovať, že môže hrať rôzne rolové hry a že môže vyjadrovať svoj názor a argumentovať, tak mu to dá vždy viac, ako keď je len pasívnym poslucháčom. Ako princíp je začať na akýkoľvek náznak o študentov, že chcú debatovať, tak začať tú diskusiu rozvíjať, aj keď som mu nemal pripravenú a naplánovanú. Oni s vami chcú diskutovať o hocičom, ale vy ich musíte usmerniť, aby ste neodbočili príliš od témy. A teraz už nehovorím len o ekonomických, kde sa veľmi dobre dá komunikovať, ale treba na fyziku, na chémiu, na slovenský jazyk. Rozprávajme sa o literatúre. Prečo by sa na týchto predmetoch nedalo vyučovať práve touto formou? Diskutovať. Myslím, že sa dá využiť takmer na všetkých predmetoch. Okrem tréningov a coachingov sme pre vedenie škôl zorganizovali pracovnú cestu do Fínska, aby sa tam mohli tak povedať naživo zoznámiť, ohmatať si ten fínsky vzdelávací systém, ktorý je
dobre známy ako jeden z najlepších na svete, takže vo výsledku je tento projekt zdrojom inšpirácie pre vedenie a pre učiteľský zbor 3 škôl, ktoré už majú predpoklady z minulosti na to, aby tú inšpiráciu vedeli dobre zúžiť.